Dobré ránko, deň 67, 24. jún. Už sme preč z Jesenického údolia. Ráno ozaj nebola zima, bolo to celkom v pohode. Pobavili sme sa, zobrali autobus na okraj údolia. Tie autobusy boli iné zadarmo. A previezli sme sa teda na kraj údolia. Tam sme začali stopovať. Zastavilo nám pár ľudí, ale išli nie našim smerom, lebo tam bola ešte odbočka smerom dole na San Francisco a tieto väčšie mestá. My potrebovali práve že dohovor. Až nakoniec nám zastavila Mária pôvodom z Ukrajiny a tam nás naložila, že nás zoberie na najbližšiu benzínu, vlastne tam, kam sme aspoň minimálne potrebovali, že tam sa rozdielujú cesty a tí ľudia, ktorí idú tým smerom, že už sú len tí, ktorých my potrebujeme do Tulum Meadow. Tak sme nakoniec, ani to netrvalo dlho. Máriu sme trafili asi ale až po 30-40 minútach. Tie turistické miesta sú najhoršie. A potom pri tej benzíne asi za 10 minút sme mali auto, veľký trak, tak nás zobral chalan a naskočili sme dozadu. Tak sme to išli asi hodinu vzadu. Bolo trošku zima, lebo zašlo slniečko, jak to fúkalo. Nebolo to až tak úplne najpríjemnejšie, ale chlad je iba pocit. A došli sme do Tulum Meadow a dali sme si burger, dali sme si kávu a hlavne nabili sme si telefóny. Ďalší stretch má asi 116 km, čo by sme radi dali za asi 3,5 dňa a potom to nejak vymyslíme ďalej. Tak, idem na to. Nikto tu nie je, všetci sme odbehli, lebo ešte keď sme odchádzali z Tulum Meadow, pri kontajneroch sme si všimli nejaké plynové bomby, ktoré sú tam nechané a v dvoch bol ešte plyn. A my máme takú šikovnú vec, že si môžeme z jednej bomby presunúť do druhej. Tak som to tam ešte preplňal. No a ideme si našlapnúť, zatiaľ vyzerá tá cesta, že je dosť v pohode. Žiadna lesná, pekná, široká. No, cestou z parkoviska ešte sme našli, volalo sa to Soda Spring, bola to vybieračka nasýtenej vody, nejaká železitá bystrínka, tak sme to boli ochutnať. Cesta išlo celkom lesíkom hore dole. Dali sme si jednu pauzičku polhodinovú, potom sme postupovali ďalej, videl som v mapách, že bude nejaký vodopád, ale ten bol väčší, než sme čakali. Tulum Waterfall a potom také kaskádová rieka až dole, až k mostu, kde sme prešli na druhú stranu, s tým, že na druhej strane bol Glenaullin Camp, tak tam sme si dali pauzičku asi hodinku. Akurát sme tam dohnali Radka z Gabi, oni odchádzali, my sme prišli a akurát nám povedali, že okolo 5 by malo pršať. Tak aj mraky tak vyzerali. Tak potom po hodinke sme sa pohli s tým, že tie mraky sa robili skoro asi na každej strane a nejak ten pred nami stál, tak ten sme doháňali, tie za nami sa pohybovali k nám, ale nakoniec sa zastavili v jednom mieste asi, ja neviem, po polhodine, po 3/4 hodine a nakoniec, chvála Bohu, nám nepršalo. Ešte keď sme boli v tom Glene, tak padli asi 3-4 kvapky. Sme sa začali rýchlo pratať a išli preč. Cestou sme si nabrali vodu, nafiltrovali na 2-krát a dali potom miesto. No. Moc toho tam nebolo, tak potom len na náhodu sme vybehli na taký pahorok a tam sme hľadali nejaké miestečko a nakoniec sme našli. Podarilo sa nám postaviť to na relatívne rovnom mieste. Dneska sme si varili rýžu znova, spravili sme si také dobré risotto
celkom dosť a zajtra môžeme tlačiť ďalej. Uvidíme, jak sa nám bude chcieť. Nazdar.